sobotu 22. februára zorganizoval Athletic Legion Klub v spolupráci s cirkevnou spojenou školou blahoslavenej Šáry Šalkaházy a s Centrom voľného času pod záštitou menovanej školy už 6. valentínsky mix volejbalový turnaj. Tento rok turnaj prilákal rekordných 24 štvorčlenných družstiev, ktoré nesúťažili len o vzácne medaily, ale prejavili záujem o spoluprácu, fair play a športovú radosť. Do turnaja sa zapojili nielen miestne tímy, ale aj družstvá z okolia, čo prispelo k rozmanitej atmosfére. Zápasy sa odohrávali v priateľskej atmosfére, pričom diváci podporovali svoje obľúbené tímy. Po zaujímavých, miestami tesných zápasoch sa na 3. mieste umiestnil tím s názvom Fantastická štvorka, ktorý predviedol skvelé výkony a úžasnú tímovú súhru. Striebornú medailu získalo družstvo Ťahaná Náhra, ktorého hráči sa vyznačovali vytrvalosťou a odhodlaním. Najlepší výkon podali hráči z týmu Činazes, ktorí sa stali šampiónmi a získali zaslúžené zlato. Okrem samotného volejbalu sa turnaj mohol pochváliť bohatým sprievodným programom, tak ako každý rok ani teraz nemohla chýbať tradičná valentínska tombola. Z nej si návštevníci mohli odniesť rôzne ceny, ktoré venovali štedrí sponzori. Organizátori sa im srdečne poďakovali za podporu, ktorá je pre podobné akcie kľúčová. Vzhľadom na úspech tohto ročníka sa organizátori už teraz tešia na valentínsky turnaj v roku 2026, ktorý sľubuje ešte viac vzrušenia, konkurencie a zábavy. Turnaj sa stal nielen športovou udalosťou, ale aj príležitosťou na stretnutie priateľov a rodín, ktoré sa prišli spoločne zabaviť a podporiť svojich favoritov v súťažení.